Počúvajte ma. Nikto z vás nie je schopný vypočítať jeden primitívny príklad o dvoch neznámych. Schovaj ten telefón. Auto A vyrazí z bodu A rýchlosťou 50 km za hodinu. Auto B vyrazí z bodu A rýchlosťou 30 km za hodinu. Kde sa na trase 10 km stretnú, keď auto B vyrazilo o 3 minúty skôr? Áno, prosím. Ako sa volá vodič vozidla A? To, že tu suplujem, neznamená, že sa neučí. Veď klídek pre Boha, nie? Sa hoďte do kľudu, máte nového frajera. Chill. Pardon? No veď sme to všetci videli, nie? S Balážom. Aha. Poprosila by som pán profesor Baláš. Profesor. Dajme tomu profesor. Ale ste spolu, nie? No, áno. Veď sme dvaja dospelí ľudia. A áno, sme pár. A aj chemia funguje, že všetko šlape, buble to medzi vami. Buble, buble. Veľmi pekne ďakujem za opýtanie. Áno, funguje to výborne. Ale viete, čo mňa by strašne zaujímalo? Že ako chemia funguje u vás. Takže zajtra si na mojej hodine dáme preventívnu písomku. No, ty si pekný somár, super. Na tento príklad vám dávam ešte 5 minút. Ak to nikto z vás nevypočíta... Ďakujem. Nepôjdete na prestávku, prosím. Díky. Môžeš prestať ďakovať? Áno, prosím. Koľko rokov má vodič vozidla B?